Dobrý deň, čaute, zdravím vás všetkých. Takže dneska si ukážeme, ako si vymeníme vlastne prevodový olej v prevodovke. Takže ja som si zvolil tento. Tak neviem, či to tam je všetko vidno, čo treba byť vidno. Takže ten. K oleju budeme potrebovať nejakú plničku, keďže sa bude plniť z boku prevodovky. Takže ja som si splašil niečo takéto. Je to pol-litrový objem. Malo by tam ísť 1,5 až 1,7 litra vlastne do tej prevodovky. Budeme ho vypúšťať zo spodku cez hlavnú skrutku a doplňať vlastne z boku. Ukážeme si to za chvíľu. Predtým ešte zapotreby si dať dole spodný kryt motora, alebo ak chcete protihlukový kryt motora zo spodu vozidla. Je tam 8 skrutiek na T25, takže Torx 25 si to ukážeme. Takže tento povysunutý kľúč Torx 25, T25 označený. Takže zoberieme si hračňu s Torxom 25 a ideme pod auto. Z každej strany sa tam nachádzajú 4 skrutky na T25, takže poďme na to. Takže toto je ten dekel. Do spodku motora vidíme jeden šrob, druhý, tretí, štvrtý a to isté máme na opačnej strane. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Potom tu vlastne máme, môžeme vidieť takéto jazyky. S týmto zakončením to bude vonku, či to tam je vidno. A potom sú ďalšie vlastne tu na tieto vnútorné a tie sa zasunú dovnútra. Takže kedy začneme rozoberať odzadu smerom dopredu, jednu aj druhú stranu a potom iba vytlačíme za seba. Spôsob montáže späť toho krytu bude opačný, takže najprv si to zasunieme na tieto široké jazyky dovnútra a s nimi to von. Tu ináč si môžete všimnúť, že sú tu ešte takéto, ak vám to natočím, takéto pierka. To sú vlastne z tých vnútorných jazykov, čo sa zasúvajú za len nárazníka predného. Jeden, druhý, takže tam vás to ešte môže podržať možno. Keď si to nakloníte smerom dole, to budete ťahať, tak sa to vlastne uvoľní. Takže tak. Takže ja si idem dať dole skrutky a ukážeme si spodok prevodovky a potom vlastne z boku tam teraz není vidno, kde sa nachádza ten výpustný otvor, keďže tu máme podblatník kolesa. Takže ja si idem dať dole skrutky a ukážeme si spodok prevodovky a potom vlastne z boku tam teraz není vidno, kde sa nachádza ten výpustný otvor, keďže tu máme podblatník kolesa. Takže máme dole skrutky 1, 2, 3, 4. Skrutky v takomto stave, takže si ich prečistíme v silikonovom oleji. A takto vyzerajú vlastne tie závitové priešky, na ktorých vám to drží. Vidíme tie nahrdzavé potvorky, kde tiež trošku začistím, predtým ešte tam dám, aby som to vedel ďalší krát poboliť. Tak tam už sa nám ukazuje pani prevodovka. Takže tak, idem druhú stranu. Takže veľkosť je M10. A je tu. Toto by mal byť Imbus 17, to si otvoríme tiež. A toto je vlastne napúšťajúci otvor a je to vlastne snímač pre zradenie z piatečky alebo no, tak. Takže je to Imbus 17, neviem, či je to tam dobre vidieť. Takže tak. A toto si očistím. A keď budeme mať rozvod, tak viem, či sa to zase takto zahodí, alebo či je to pri zlom naliatí motorového oleja, že utieklo trošku bokom, alebo či je to iba vlhkosť, takže tak. Každopádne, keď to vyčistím, tak potom uvidím, odkiaľ sa to tu dostalo, ak sa to sem dostalo. Takže je to 22, vidličák. Takže najprv si otvoríme vlastne elektriku. Je to klasická odpájačka. Chytím si telefón z druhej ruky. Takže tu je vlastne, ja mám necht záražka. Tu potiahnete smerom od senzora a vykymnete to von. Takže asi to musím prechytiť, asi to takto nedám. Alebo keď tak použijeme šrobovák, ktorý pichneme takto sem. Šúpala. Pardon. Tak toto potiahneme. Šup.
nezmestí sa mi tam aj telefón, takže proste takto si to potiahnete a iba ho vysuniete von. Takže potrebujem na to 2 ruky, aby som tú spojku nepokazil. Som sa povedal škaredé slovo, takže tak. Takže spojku máme vonku. Takže toto tu, nech uvidíte celú. Tento tu kraj, jak mám palec, proste otlačíte smerom od tej spojky a vyťahnete to smerom von od kolika spínača, vlastne z piatočky. Takže hovoril som, že je to 22, je tam dosilno zatiahnuté, som to skúšal jednou rukou, takže to vyskúšam 2, takže tak. Takže máme povolené, som si dal prísť dole lavor, máme karton pod sebou a poďme to vyskúšať, vyskrutkovať. Som zvedavý, či stadiaľ niečo potečie alebo nie. Zle sa to robí vidličákom, keď ste prvák a robíte to ľavou rukou. Je to docela ťažko von. Takže ja si to radšej takto pomýkam hore dole. Zatiahnem, utiahnem. Takýmto spôsobom to budem odťahovať. Vidíme, že tam niekto dal medenú pastu. Ja som to nebol. Takže tak. Dobre. Ja budem potrebovať 2 ruky, aby som to vedel, takže za chvíľočku vám to natočím. Takže už je to točiteľné rukou. Tak sa pozrieme, či odtiaľ niečo vytečie. A vidíme, že niečo odtiaľ vyteká. Niečo malinko. Takže necháme si tam lavor. Uvidím, koľko vyteče cez toto. Je to vlastne snímať z piatočky. Môžeme vidieť tu na ten spínač vlastne na konci. Takže tak. Takže uvidím, koľko z toho vyčúra a odtiaľto. A podľa toho uvidím, odkiaľ tam bude ešte trvať doplňať, kde bude vyšší bod na tej prevodovke, a to vám potom ukážem. Dúfam, že to není to, čo si myslím, a nachádza sa to pod kulisou prevodovky na vrchu vlastne prevodovej skrine. Veď uvidíme. Takže ešte to vykvapkáva. Nakloním. Vytieklo nám odtiaľ asi deci a z vrchu takýto bordel. Kokos, tak olej, tak som zvedavý, čo mi teče z toho spodného šrobu. Takže tak, idem ho povoliť. Takže je to tá T10. Mám ho v račni a idem na to, takže ja ho povolím. Tu je. Na ruku, nevadí, veci utrem do handry. Takže idem to povoliť. Takže skrutku mám povolenú. Táto tu. Keby som zabudol, tak sa doťahuje medzi 25 až 30 Nm, záleží od motorizácie vozidla. Udáva sa to v týchto zaťahovacích momentoch, takže tak. Takže kulisu som si zaharetoval radšej, takým spôsobom, ako ste videli v predchádzajúcom videu pri výmene vlastne kľúčov prevodovky. No a pozerám, že z tej skrutky iba kvapkalo tiež, takže ideme na tú 17 imbus vzadu. Takže túto skrutku vrátim naspäť. Takže vypustnú skrutku sme povolili takým spôsobom, že sme si zobrali tento kľúč číslo 20, keďže sme mali takýto imbus 17 krátky. Takže dlhý strám aj tak moc s tým nič neurobíte, pokiaľ nemáte jamu, keď to robíte na zemi. Takže takým spôsobom som to povolil. Teraz tú rukou odtiahnem, dám si po to lavor a uvidíme, čo odtiaľ vytečie. Dobre, už je to rukou krutiteľné. Poďme na to. Lavor si dajme prístup takto. Neviem, aký tlak tam bude pod tým. A už to teče. Ty brdo.
Wow. No, potom to necháme nejakých 30 minút vykvapkať. Takže tak. Kokos, ale takto to zaťahnu, čo ti hrábe. No, uvidíme, aké farby bude tá nová prevodová, ten nový prevodový olej. Takže tak. No, ukáž to. Celkom dobrý Magwise. Ešte neviem, aké farby má byť ten olej, vidíme, keď ho otvoríme. Ešte to čúra. Necháme to vyčúrať. Idem si utrieť ruku. Idem si trošku, jak sa povie, oddychnúť, aby som nedostal svalovicu na pravú ruku, keďže všetko robím na zemi, jak ležím a fakt to bolo dnes dotiahnuté. Takže zhruba ešte po nejakých 25 až 40 minútach ešte odtiaľ niečo kvapka. Takže ten zbytok vytriem handrou. Naskrutkujem vypúšťak naspäť. Naskrutkujem ho tam tak, aby tam bol akurát. Keďže momentový kľúč tam nedostanem, nemám vidlicový momentový kľúč ani očkový, elektronický alebo taký nejaký. Takže iba to tam naskrutkujem tak, aby to bolo zhruba tie 3-4 mm vlastne trčali z toho závitu, tak jak to bolo predtým. Takže tak. No a samozrejme nezabudneme si dotiahnuť, skontrolovať túto skrutku. Tu. Takže hop, dá zísť. No a pôjdeme vlastne cez tento otvor, pôjdeme naplniť ten prevodový olej za pomocou tej harpy, čo som vám ukazoval, tej pumpy. Tak samozrejme, že tú skrutku si utrieme a zhruba vidíme, že tam boli tie 3-4 mm v podstate vonku. Takže poďaľ si to zatiahnem a ho ešte utriem. Takže tak ešte ukážeme ten olej, jak vyzerá. Dobre, ešte tak nejak takto. Ešte vám ho ukážem potom vonku, keď tu dotiahne tú vypúšťaciu skrutku, najprv ho očistím. Takže skrutku sme si vyčistili týmto silikonovým olejom a idem si udať na spak. A ideme tam napúšťať ten olej teda. Takže skrutku sme si zatiaľ zašľubovali rukou, koľko išla. A teraz to dotiahneme imbusákom. Takže na dotiahnutie som zase takto použil tú 20 a ten imbusák 17 a teda dotiahnem a ideme na to. Takže takto to nejak bolo. Takže poutieram to papierovou utierkou a uvidím, či to odtiaľ niečo bude tejci alebo ne a ideme hľadať. Takže toto nám odtiaľ vytieklo, paráda, že? Takáto farba kávová. Nejaké, že by tam bolo nejak veľa špú, sú tam nejaké drobné. Takže tak. Preto to je olej prevodovke meniteľná súčasť, takže, alebo kvapalina a nie je doživotná, takže si zapamätajte. Olej v prevodovke nie je doživotný. Takže tak. Mal by sa meniť cca každých 50 000, 65 000 km. Takže keďže tiež podlieha vlastne teplotám z prevodovky, tlakom ozubených kolies a v prevodovke teplotou motora a podobným takýmito podmienkami. Takže tiež je meniteľný ako olej v motore vozidla. Takže tak. No a idem naplniť konečne už ten olej a síce toto labor, aha, nedohľadal pri týždňu, no, ja som to nebol. Takže uvoľníme si aretáciu. Takže tak. Hotovo. Po otočení a sama vyjde hore. Takže dali sme si na bok, ale boxov mi to tam inak nedočiahlo. Takže tak, tu mám tú hadičku, do ktorej napojím tu na cucnutí druhú hadičku. To je medzi tým medzispojka, tu má taká gumená. Takže tak. Prvú máme otvorenú a ideme cuciakovať.
Na cucelinehu je to dosť veľký rozdiel. Takže tak. A idem zapojiť tú hadičku, idem to tam natlačiť a budem sledovať vlastne hranu spínacieho vypínača pre spiatočku. Skontrolovať po napustení prvej, jak máme, či nám to čúra odtiaľ, alebo nečúra. Takže ideme dať ďalšiu. Takže tu nám máme druhú. No a tu nám máme tretiu. Takže hotovo, už na to z toho kvapka. Takže máme vybavené. Nahodíme naspäť spínať spiatočky. Zacvakneme mu konektor. Pravdou máme odaretovanú a máme vybavené. Skôr to väčšinou nepresiaka. Ešte vlhké od utierania, takže toľko. Takže tak, poutieram to potom ešte a to vybavené. Môžeme vidieť, že tu už nám to pretekalo z vrchu. Takže vybavené. Takže už iba zasvakneme kolík pre spiatočku a vybavené. Nahodíme spolný kryt motora a máme hotovo. Takže takto je pred nami ten kryt motora. Takže toto tu vidíme, to pôjde zo spodu a tieto tu vyhnuté dohora idú hore. Otočíme si ho a tu nám môžeme vidieť, to je vidno, tu sú tie vlastne záskoky, jeden a na druhej strane druhý. Tam to prechytím, svorač. Takže toto tu. Takže to bude v tých otvoroch zo spodu v nárazníku. Takže tak ideme to zasunúť, takže zasunieme si to najprv dopredu do nárazníka a potom si to vlastne uchytíme šrobami a potom si to dorobíme tak, aby nám to tam neplapalo a nevydávalo nejaké zvuky. Takže takto to vyzerá z kraja z vodičovej strany. Toto je tá časť, čo ide hore do nárazníka a táto je tá časť, čo ide dole. To isté tu, všade v podstate po celej dĺžke toho krytu a nárazníka. Toto pôjde tiež sem hore, za. A tu na vlastne môžeme vidieť, máme tie vyčnielky, ktoré nám skončia tu na. Aby nám tá platňa pod motorom ten kryt nevybroval. Takže tak. Takže poďme na to. Je to tam pritom, už ho iba dotlačím. Takže mohli si počuť zacvaknutie. Takže to sa znamená, že nám zabehli tieto pierka, čo som hovoril, vyčnielky. A teraz vlastne si dotiahneme už iba 4 šroby z každej strany a máme za sebou hotové ďalšiu nejakú tú prácičku. Takže šroby som z každej strany dal zatiaľ iba takto na voľnou rukou, aby sa to vystredilo, keby náhodou, a už to dotiahnem potom vlastne T25, som hovoril, tuším. Asi mám to za sebou niekde za chrbtom, takže plato máme dotiahnuté. Všetkých 8 šrobov. Tak toto vyzerá, keď to tam je. Tak, založené. Takže dúfam, to moc buchota nebude teda. Takže ďakujem za zhľadnutie jedného mojich ďalších videí. Nezabudnite dať odber, keď sa vám to páčilo, like, alebo keď ste sa na tom pobavili. Takže ešte raz ďakujem, čaute, majte sa, krásny deň. Rozvody budú už čoskoro tiež.